No. 3 dní po 10 hodín. Strecha z Rínov je hotová. Čiže 80% práce za nami. A tu ešte urobiť 2 rady. 2 rady a na vrchu, hej, potom takú striežku. Máš kanadský šindel, staráš pre 2 autá na prikrývanie dreva. Už je to tak. Robota, ale bohužiaľ ešte musím takéto večka, čo sú tu, aj tu, spraviť tam jedno, tam druhé a tam tretie. 6 kg zase drevo. Už ale čo sa robí, no. Tak to je. Tak to je. Tak je to tak. Trávu máš peknú. Všetko máš pekné. Nádherné. No vidíš. Najkrajšie na tie veci. No. Ktoré sa to porobí. A cez stredu až 35 stupňov, to bude zakúška. Ale táto záhrada tu nemá chybu. Toľko kvetov, ale aj buriny tu nebolo. Keď je na noc, tento je jeden je vlhký, a tento je skoro, ale to tu. To tu bude, to je krásne. To je nádherné. To je ono. To je ono. No, oni to bude to mať. Keď má hotové, tak to bude rozprávkové. Keď má samé takéto, tak sa tý za ne nebude tiež odtiaľ. Pozri, tu máš dielek vlastne. Tak. Veci a to. Záhľadný kvety. A teraz si pozri, vidíš, tam máš si strechu, či treba už len boky, či 8% hotové. Skúška, no. 3 dní po 10 hodín. A materiále nehovorím, ale je to ono. Je to krása. Najmä toto sú krása. No, zaplo vodu. Tam máme ide sprchovať, že tam celý podepsaný musím za ňa. No, tak stromy nemajú chybu. Ale ide to aj kvet a trávička. Toto to robí ešte trávička. Asparagus. Kvet. Nádhera, teraz si to pozrie z tejto strany. Takže aj rýna pekná modrá. Nemá to chybu. Peknú máš záhradku, máme. Slešnice sú zase veľké, 4 metrové, 4,5. Túto trávu treba zviadať. Na túto sa treba tiež pohrať. Není na všetko čas. Na túto treba všetko ešte vykasličkovať. Na tú baterku musím zohrať dneska. No. Nemá to chybu. Nemá. Čo moja? Honike nahrávam, čo som dneska spravil. No už idem, lebo sa mi znapilo, som taký unavený ako pes.